Asi som jebnutý a obmedzený človek, ale nemôžem to nechať, tak musím napísať spoveď o tom, jak sú ľudia v poslednom čase úplne mimo, úplne zdegenerovaní okolitým vplyvom. Ľudia, za ktorých by si dal kedysi kár do ohňa, ťa teraz nechajú vypiť pohár, jedu až do dna. Ešte sa pritom milo usmievajú do očí. Buzerant, zaslúžiš si boxerom po obočí. Už sa vieš ozvať len vtedy, keď potrebuješ vstupy. Kokot, pochopia, nejsom ten, ktorý si ťa musí kúpiť. Nedostaneš nič, keď nedáš nič. A tak to funguje. Jediné, čo máš, je svoj. Za to ťa ľutujem. Tvoj jediný problém, nemáš na fotkách to isté tričko. Nemáš čo najlepšie auto, jebávaš s umelou pičkou. Tvoj mentálny vek je 15, aj keď máš vysokú školu. Si pomílený, púšťam na teba kulo jak holub. Vidím na tebe, že si úplne pomílený, preto ťa jebem do hĺb, preto ťa jebeme do hĺb.